Aj do piče! Čo to kurva bolo? Nepočul som! Plechová hlava, ťa zajebem! Do piče zas! Tu ťa zajebem! To čo bo? Počúvaj, skladivo mu dal do kolena a nič sa nestalo. Aha. Hej, počuješ ma? Ten Mauvin. Hej, ja som žralok, počuješ ma? Si nachystaný? Si nachystaný? Piče, táto je 3,2. Ty koko, ty ideš do piče, kamarát, no poď. Poď s tým nožom po hrbe. No poď. Hovno. No poď ty hovno. Á, Ty kokot. budeš do stiek. Ideš k zemi. Aha! Ty čo máš, aký slow-mo? Á, more, tak SPS, to škole iné úplne. Kamarátko, chápeš, ja som Rest Balboa a nemôžem prehrať na paste v tejto hre. Sleduj to, jak vypadám, ty kokot. Však normálne, ja som zotavený z ohňa a železa, ty kokot. Aha. Kto je bajo? Tam ten čas zašiel. Roky, poď. Jako mu najebal, že? No, do piče, Roky. No poď. Je 1 versus 1, kápo, nechaj ho, hej, ty v maskáčoch, ty. Aha, bezdomovec, vyjebaný, nechaj nás. Odopni ma, ty buzerant. Čekala ma za. Čekala hla. Čekala hla. Ja som kurva bezdomovec. Hej ty. Hej šiltovkár. Hej ty šiltovkár pojebaný. Otvor ma. Otvor ma. Rozjebím vás tu všetkých. Otvor ma. A on tlieska. Ten tlieska. Hej, otvor ma. Otvor ma. Tell me, where are you from? Zvolala s Bohom. Choj do piče. Že bola zvolala. Otvor mi oči. Páliak. Charašo? Charašo. Oni tu majú normálne piknik, ty kokot. Oni majú tu zežrať, ty kokot. Pozri sa na nich, oni majú tu zežrať. Leč, ty voľný. Do piče! Chlapci! Na budúce vás rozjebem! Do piče! Do piče! To som sa asi zle schoval, že? To som sa kurva asi zle schoval, pozri sa! Skoro ti to vyšlo, ale beže. Do piče! Kurva, to sa nedá prejsť! Dobre, nie som Elektor, som v Černohoru. Vás tu rozjebem. Jak ho našli? Videl si to? Uchyla si skurvený. Tvoj stream, víš? Hej. Ty kokot. Tu už sa krváca sa mi zdá. Kurva, krvácam ako prasa vyjebané. Do piče.